Ahoj, v tomto videu ti ukážem, ako nastaviť Bison Crypto Staking. Spustíš aplikáciu a v strede nájdeš možnosť staking. Klikni na ňu a pri prvom otvorení musíš odsúhlasiť podmienky používania. Preklikaj sa cez ne a budeš presmerovaný sem. Ak zoskroluješ dole, uvidíš, čo je dostupné na staking. Momentálne iba Ethereum. Klikni na kúpiť Ethereum. Tu si môžeš vybrať sumu alebo počet Etherea, ktoré chceš. Zoberme si napríklad 50 eur. Vpravo hore môžeš zmeniť typ objednávky, ak chceš. Limitná objednávka sa odporúča, ak chceš ušetriť. Inak klikni na ďalej. Uvidíš, koľko Etherea dostaneš a koľko zaplatíš. Klikni na OK a potvrď. Objednávka bola vykonaná. Môžeme kliknúť na portfólio a potom znova na staking. Keďže teraz vlastníme Ethereum, zobrazí sa táto správa, ktorú si pozorne prečítajte. V skratke, počas stakovania nemôžete obchodovať. Od nasledujúceho dňa sa nedajú unstake a čakacia doba na uvoľnenie je 7 až 45 dní. Budete dostávať týždenné odmeny. Klikneme na rozumiem. Tu zadáte množstvo Etherea, ktoré chcete stakovať. Kliknime na max. Uvidíme aj efektívny ročný úrok. Pohybuje sa od 2 do 5% a vyplácanie je týždenné. Vidíme tu aj čakaciu dobu na uvoľnenie. Klikneme na pokračovať na zhrnutie. Tu sa to znova zobrazí a klikneme na stakovať teraz. Vidíme, že to fungovalo. Kliknime na staking. Po posunutí dole uvidíme, že sa to práve spracováva. Kliknime na to a dole sa zobrazí správa, ako dlho to môže trvať. Môže to trvať až 2 dni, kým sa začne stakovať. Potom to uvidíte hore. Takto jednoducho môžete stakovať na Bison Crypto. Ak vám toto video pomohlo, potešil by ma váš like. Dovidenia.